večer vám prajem. Na niektorých vidíme, na niektorých nevidíme, ale všetci sa počujeme a to je dobré. Moje meno je Juraj Kušnierik a ja vás tu vítam v mene festivalu Viva Muzika. Takže dovolte mi, aby som privítal Matia Drvičku, riaditeľa a zakladateľa festivalu Viva Muzika. Dobrý večer. Vítaj, Matej. A hlavného útorného hostia dnešného večera, klaviristu Mikyho Škutu. Vítaj, Mikyho.